Ak by sa niekomu zdalo, že sme na dedine pri idylickom rodinnom posedení, mýlil by sa. Nachádzame sa na sídlisku v Žarnovici, kde sa takto roky stretávajú susedia, známi, záhradkári pri každoročnom varení lekváru. Každoročne varievame lekvár slivkový v kotli na záhrade. Slivky si musíme kúpiť, lebo už teraz, aj tento rok vôbec neboli žiadne. No a potom to varíme tu. Začali sme variť už pred veľa rokmi v Lukavici s Alenkou Škrekovou. No a teraz varíme už tu sami. Túto tradíciu si zachovávajú už od roku 2005. A keď na Lukavici umrela pani Škreková, presťahovali sa v roku 2017 na svoju záhradku za bytovky. Ale nestretávajú sa takto len jedenkrát do roka pri lekvári. Sme veľmi, veľmi dobrý kolektív. Dennodenne pijeme spolu kávičku na záhradke, oslavujeme spolu meniny, narodeniny, varievame guláše, kapusnica, aj pred dvoma týždňami sme varili kolektív spolu kapusnicu. Každá jedna drobnosť oslava v rodine sa rieši aj na záhradke. Všetko spolu. Sme úžasný kolektív a vždycky sa na tú akciu teším. Lekvár, ako je známe, sa musí variť a hlavne miešať niekoľko hodín. Preto je dobré, že sa postupne v priebehu dňa vystriedajú aj rodiny a známi, ktorí sa mnohokrát po robote zastavia na záhradke a priložia ruku k dielu. A samozrejme, okrem debaty, to mnohokrát skončí aj pri tanci. Na to si vytvorili zase ďalšiu tradíciu. Pani Dudová dáva v tento deň zahrať všetkým do komerčného rádia. Ja každoročne sa tu varí lekvár, kamarátka, jej vypomáhame. A keď sa dá, tak dávam zahrať na rádio Vlna. A potom nám zahrajú, ja všetkých vymenujem. A oni sa z toho radujú, tešia sa z toho. Samozrejme sa to nezaobíde bez napečených koláčikov, ktoré všetci podonášajú, a príznačne v tento deň sa podávajú aj slivkové knedle. No a ako nám povedala pani Holovicová, ak by si niekto myslel, že takto ľahko s pomocníkmi príde k lekváru, by sa mýlil. Zo 60 kg sliviek navria zhruba 15 litrov lekváru a z toho 3/4 skončí ako výslužka pre všetkých zúčastnených.